Můžeme? Jasné, co se děje? Nějaký problém? Ne, jen chceme počuť váš názor. Ohledně čeho? Ako fungujete s peniazmi? Hej, ako spravujete vaše peniaze? Kladíme si otázku, ako si máme rozdeliť výdavky. Tak keby sme boli spolubývajúci, tak je to jednoduchšie, ale ako pár. Rozmýšľali sme, že by sme si výdavky rozdelili podľa koeficientu, založeného na tom, kto koľko zarába. Trocha komplikované, nie? Alebo by sme si mohli podeliť výdavky, že jeden platí nákup a druhý nájom. No, napríklad ja platím internet a Mia elektriku. To je jednoduchšie, ale nemusí to byť vždy spravodlivé. Tak je to ťažké. Vy to máte ako? No, my to máme úplne jednoducho. My si delíme absolútne všetko. Co znamená? No to znamená, že máme spoločné peniaze. Všetky peniaze? No áno. My máme jeden účet. Tam posielame všetky peniaze a potom z toho účtu platíme všetky výdavky. Mhm. Takže nemáte žiadne súkromné účty? Tak to áno. Čo? Ty si neodkladáš nič bokom? No nie. Ty máš nejaké tajné prasiatko? No tak normálne mám sporiaci účet v banke, to je všetko. Ale čo? A odkedy? No neviem, tak asi odvždy. Prečo si mi to nikdy nepovedala? Koľko na ňom máš? Neviem, 12 tisíc? Eur? Tak možno 15, ale ja ten účet skoro vôbec nepoužívam. 15 tisíc eur? No tak z toho chcem moju polovicu. Pretože som si istý, že som ti bol veľmi nápomocný, aby si si toľko ušetrila. Ale Majo, prosím ťa, nepreháňaj. Ale ja, že preháňam, ja, hej? No preháňaš, lebo robíš teraz... A čo preháňam, prosím ťa, ty máš samostatný účet a ja preháňam, hej? Tak toto je neuveriteľné. Ale prosím ťa, čo sa pleteš hokejistou?